Aký je rozdiel medzi týmto alebo týmto cvikom, ak chceš naozaj krásny 3D zadok? Na pár detailov žiadny. Vysvetlím. Všetky tieto cviky trénujú zadok v natiahnutej dĺžke a naopak vo vrcholovej kontrakcii je napätie minimálne. To je to, keď sa snažíš sval, zadok čo najviac stlačiť. Takže ak ich zaraďuješ do jedného tréningu, preťažuješ stále tú istú časť pohybu. To znamená, že máš na ňu príliš veľký objem, čo môže znamenať stagnáciu a to, že tvoj zadok nerastie tak, ako by mohol. Efektívnejšie bude, ak zvolíš jeden cvik, kde precvičíš zadok v natiahnutej dĺžke, kľudne sa inšpiruj jedným z týchto cvikov. Druhý cvik bude na vrcholovú kontrakciu, napríklad hip thrusty, hyperextenzie a tretí cvik nejaká podoba abdukcie. A takto pokrieš celé spektrum funkcie zadku. Pre viac videí follow, a ak to chceš mať od začiatku správne, tak sa mi ozvi a spolu niečo vymyslíme práve pre teba.